Dobrý deň, vítam vás na dnešnom webinári EdLab Akadémie, ktorý je venovaný digitálnemu príspevku, teda na digitálnu transformáciu príspevku od Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. Som rád, že sa nám tu zišlo také veľké množstvo. Moje meno je Jan Mácha, to je môj kolega Miloš Bélik. Dobrý deň. A budeme vašimi sprievodcami počas tohoto webinára. Tento webinár je určený na informáciu o tom, akým spôsobom môžete čerpať tento príspevok od Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. No a samozrejme by sme boli radi, keby ste vyčerpali práve na predplatnej EduLab Akadémie, ktorej predstaveniu sa budeme samozrejme celý tento webinár venovať. Začínali sme s EduLab Akadémiou asi pred 3 rokmi, kedy sme začali vytvárať online kurzy, ktoré sme chceli rozvinúť až do podoby veľkého portálu zameraného na profesijný rast pedagogických odborných zamestnancov, ktorý je doplnený aj o vzdelávacie materiály Cosmix a fenomény sveta. Časom vlastne sme vytvorili viac ako 32 vzdelávacích kurzov, niečo z toho si samozrejme o chvíľu aj ukážeme, a nadviazali sme veľmi úzkú spoluprácu aj so Združením základných škôl Slovenska, ktoré vedie pani prezidentka, pani Eva Horníková. Práve na týchto združeniach sme sa stretávali s riaditeľmi, s riaditeľkami základných škôl najmä, ale aj samozrejme inokedy stredných škôl. No a zistili sme, že vy ako riaditelia máte veľký dopyt po informáciách, ktoré sa týkajú aj kurikulárnej reformy, ktorú vlastne momentálne Ministerstvo školstva pripravuje, pilotuje ju niekoľko škôl, ale počas najbližších rokov by sa do nej malo zapájať stále viac a viac škôl. A dali sme si taký cieľ, že by sme chceli samozrejme vám pomôcť tú reformu zvládnuť s istotou aj vďaka vzdelávaniu cez EduLab Akadémiu a aj vďaka materiálmi fenomény sveta a Cosmix, ktoré vlastne do toho celého predplatného balíka spadajú. Tak my to všetko predstavíme a samozrejme každý z nás už má nejakú predstavu, čo nás čaká v rámci tejto reformy. Tam tých kľúčových slov je naozaj veľa, ale to je jedna strana tejto minci, že máme tu pred sebou nejakú reformu, ktorá sa chystá na naše školy, na našich učiteľov, a na druhej strane je otázka, že či my ako školy, my ako učiteľia sme na to všetko pripravení, či budeme vedieť transformovať všetky tie pekné myšlienky, ktoré na nás idú do praxe, do tých tried, priamo k svojim žiakom. No a práve túto spletitú cestu tých veľmi pekných myšlienok alebo nápadov pretransformovať priamo do školských hlavíc chceme uľahčiť, a kvôli tomu sme aj nadviazali ako takú spoluprácu so Združením škôl Slovenska a spolu s EduLab Akadémiou by sme chceli túto cestičku čo najjednoduchšie zrýchliť a zjednodušiť pre našich učiteľov. Áno, ja len dal som otázku vám cez chat, či je po technickej stránke všetko v poriadku. Je nás to dosť veľa na to, aby niekto z vás mi odpovedal, či nás počujete a vidíte v poriadku. Jeden kolega už napísal, že je nás počuť dosť ticho, takže poprosím kolegu v réžii, aby trochu zdvihol hlasitosť, aby to naozaj bolo počuť hlasnejšie. Dobre. Takže poďme sa pozrieť teda ďalej. No my by sme si mohli predstaviť, vlastne rozprávame tu o EduLab Akadémii, mali by sme si urobiť aj aký taký obraz, čo to vlastne EduLab Akadémia ako taká je. My sme si už pri tvorbe tohto online portálu venovaného priamo učiteľom Slovenska dali 3 také veľké ciele. Prvý z nich je, že aj vzhľadom na skúsenosť z toho predchádzajúceho tzv. Covidového obdobia, že by sme chceli mať nejakú online platformu, ktorá je jednak dostupná kedykoľvek a na druhej strane aj odkiaľkoľvek. To znamená, že ten učiteľ, keď má potrebu vzdelávať, tak si vyberie, s čím sa chce vzdelávať a kedy a na akom mieste. Ďakujem veľmi pekne za vaše informácie, že po technickej stránke všetko v poriadku. Kolega už aj zvýšil hlasitosť, tak veríme, že už to bude naozaj OK. Ja by som Miloša doplnil, že naozaj tá online stránka vzdelávania je veľmi podstatnou súčasťou výhod EduLab Akadémie, a to sa nám ukazuje aj na spätných väzbách od riaditeľov a pedagógov, ktorí vlastne EduLab Akadémiu sa vzdelávajú, môžu študovať kdekoľvek a kedykoľvek, a to vnímajú ako naozaj veľmi veľký prínos. Ďalším tým základným znakom je praktické vzdelávanie. Viete, my sme už absolvovali kopec vzdelávaní s Milošom aj s ostatnými kolegami, ktorí robia EduLab Akadémiu, a vieme, aké vie byť nudné, dlhé
priame teoretické vzdelávanie, niekoľko hodinové slajdy, kde proste je kopec teórie a tie bullet pointové prezentácie, kde vlastne ten učiteľ nevie celkom presne, ako by do praxe mohol aplikovať to, čo sa tam dozvedel. A my sme sa na to chceli pozrieť trošku inak. Chceme vzdelávať pre prax tak, aby ste teda vy a vaši kolegovia, učitelia mali k dispozícii okamžite materiály, ktoré môžete implementovať do praxe. Áno, toto by som ešte doplnil, že veľakrát sme absolvovali veľmi pekné vzdelávanie, lebo sami sme učitelia, ale mali sme nedostatok takých materiálov, aby sa to nadšenie z toho vzdelávania prenieslo až k našim žiakom do našej triedy. No a tretím hlavným cieľom EduLab Akadémie je vzdelávať inovatívne. To sme sa snažili pokúsili sme sa to takým štýlom, že sme oslovovali učiteľov, ktorí sú úspešní určitým štýlom vyučovania, určitými formami, metodami, že tie zručnosti a vedomosti žiakom približujú nejakým iným spôsobom. No a s takouto spoluprácou s učiteľmi priamo z praxe sme vlastne povytvárali takéto online vzdelávacie kurzy, kde rozprávajú nielen učitelia, ale oslovovali sme aj postupne odborníkov, ktorí k daným problematikám alebo k daným témam majú čo povedať. Poďme si pozrieť priamo, ako EduLab Akadémia vyzerá. Máme tu na pre vás pripravené krátke videjko alebo takú prezentáciu nášho portálu. Miloš, skús sprevádzať chvíľu našich divákov týmto portálom. Tak tuto už sa pozeráme na úvodnú stránku, možno už ste mali s ňou nejaký dotyk, nejaký zážitok, takže tam sú tie základné informácie, čo nás čaká, aké kurzy sú najnovšie. Tu sa už pozeráme na podstránku, ktorú označujeme ako kurzy. No v tejto podstránke si môže učiteľ preskrolovať alebo prerolovať, vybrať si z tejto širokej palety alebo ponuky týchto vzdelávacích kurzov. Ak sa vrátime na začiatok a vyberieme si jeden z tých ponúkaných kurzov, napríklad ADHD pre učiteľov, tak každý kurz má akúsi uvítaciu stránku, kde sa ten učiteľ dozvie, čo sú ciele toho kurzu, akých tam má lektorov, čo je obsahom, čo všetko sa dokáže naučiť, čo všetko získa pre svojich žiakov alebo sám pre seba ako učiteľa. Poďme sa pozrieť priamo do toho okna toho kurzu. To znamená, tu už sa pozeráte na spustený kurz, uvítalo nás prvé nejaké úvodné video, väčšinou je to video, v ktorom ešte raz sa prizvukuje to, aké sú ciele kurzu, akú má štruktúru, koľko približne bude trvať. Tuto už je náhľad na video, kde nejaký odborník z praxe rozpráva o danej problematike, približuje jednotlivé tie oblasti tejto problematiky. Ak si môžete pozrieť tie videá, je tam nielen jeden odborník, ale sú sprevádzané takými animáciami alebo textom, aby podporili tú predstavivosť toho učiteľa. Nie sú tam len videá, kde vystupuje jeden odborník, drvivú väčšinu videí tvorí rozhovor dvoch alebo viacerých ľudí, ktorí sa rozprávajú o danej téme, že nie je to také pripravované strohé, že jedna hlava na obrazovke rozpráva veľké múdrosti. Tu už vidíte nejaké interaktívne prvky tých kurzov a v tomto prípade to máme nejaký elektronický zošit, ktorý zhutňuje alebo sprehľadňuje ešte to, čo bolo povedané. Môžeme sa pozrieť na ďalší z kurzov, môžeme využiť aj vyhľadávanie pomocou kľúčových slov, napríklad kurz čítanie s porozumením, opäť tá istá šablona, tá istá štruktúra, dozviem sa základné informácie, kto budú moji lektori, čo je obsahom kurzu, akým spôsobom budem postupovať. Tu sú jednotlivé bloky a jednotlivé tie segmenty toho kurzu. Tu už sa pozeráme priamo na našu komentátorku spolu s odborníčkou, ktorá v tejto téme má čo povedať. No a tie kurzy sú potom robené takým spôsobom, že, ako tu už bolo spomínané, zohľadňujeme tam tú praktickosť, to znamená, že učiteľ si tam dokáže okrem nejakých videí, v ktorých sa rozpráva o konkrétnych aktivitách, ktoré viem využiť na vyučovaní, tak zároveň nejaký sprievodný list, my to nazývame scenár aktivity, majú učiteľia k dispozícii, dokážu si to stiahnuť, prispôsobiť k svojmu vlastnému obsahu a využívať ten scenár aktivity na svojom vyučovaní, či už pôjde o hodinu slovenského jazyka, geografie, dejepisu, biológie. Je absolútne jedno, pretože tie scenáre sú tak koncipované, tak písané, že sa ten obsah dá nahradzovať. Súčasťou týchto materiálov na stiahnutí si môžete všimnúť, že sú aj nejaké doplnkové materiály, to znamená, že ak učiteľ potrebuje pre danú aktivitu nejakú tabuľku, nejaký pracovný list, nejaký zošit, tak všetko toto má v podstate k dispozícii, stačí si to len vytlačiť a rozmnožiť potrebný počet krát, ktorý potrebuje
pre tú danú aktivitu. Ja už som medzičasom aj spustil taký krátky kvíz, ktorý má za cieľ zistiť, kto tu je s nami a aké sú vaše názory teda na našu prácu a na EdLab Akadémiu. Ak si nájdete 30 sekúnd času, tak to prosím vyplňte. Zatiaľ sme zistili, že sme veľmi rovnomerne rozmiestnení. Západ 31%, stred 33% a východ 36%, 35% teraz to trochu kleslo, takže je to tak pomerne rovnomerne rozložené. To je pekné, lebo väčšinou sa rozpráva, že ten sever a východ je vzdelávania chtivejší, ale toto je doklad toho, že sme rovnomerne rozmiestnení. Stále sa to mení, takže ďakujeme vám pekne za tieto vaše odpovede. Poďme sa pozrieť priamo na vzdelávacie kurzy EdLab Akadémie. Myslím, že sme vám aj spomínali, že ich máme okolo 30. To máte možnosť nakoniec vidieť aj v prezentácii, ktorú teraz vidíte pred sebou. Každý z tých kurzov je inak zameraný a snažili sme sa pokryť nielen tie didaktické témy, ale ísť aj do takého širšieho kontextu výučby a teda k takým kompetenciám ako napríklad komunikácia s rodičom, alebo inkluzívne vzdelávanie, alebo prevencia šikanovania a podobne. Takže naozaj máme viaceré témy. Poďme si predstaviť časť tých kurzov, nie samozrejme všetky, lebo 32 je pomerne dosť veľa. Každý z vás si to môže pozrieť na EdLab Akadémii, ako to vyzerá. Asi najviac kurzov je zamerané na didaktiku, to znamená na to, ako učiť svoj predmet. Sú rôzne, možno, že by som vybral dve také ukážky z tých kurzov. Prvé je hravé učenie pre prvý stupeň, je to séria 4 kurzov, kde spolu s pani učiteľkou z prvého stupňa Bibou Rusňákovou rozoberáme 4 prístupy k vzdelávaniu na prvom stupni, od motivácie cez bádanie, opakovanie a tak ďalej. A na každú z týchto tém pripravujeme, alebo sme pripravili množstvo scenárov, ktoré sú kombinované aj s doplnkovými materiálmi a naozaj je to veľmi pekný materiál pre prvostupňerov. Pre všetky stupne, základné, stredné a teda prvý, druhý stupeň by som upriamil pozornosť na kurzy Učíme s videom, ktoré sú veľmi peknou ukážkou toho, ako metodicky môžeme uchopiť toto multimédium, ako pekne sa s tým dá učiť, ako sa dá začleniť do výučby a ako zaujímavo ho vieme spojiť napríklad aj s predplatným fenoménov sveta, s videoknižnicou, ktorá je potom súčasťou tohoto predplatného. Čiže snažíme sa tie kurzy koncipovať tak, aby boli takým prienikom medzi aj tým, čo dostanete v tom predplatom, to znamená Cosmixom a s fenoménmi sveta. Tak ďalší okruh takýchto kurzov je zameraných na inklúziu, to znamená, že pracujeme tam s tým kolektívom žiakov, pretože učiteľom v tej triede môže povyskakovať rôzne veľa rôznych pestrých, ani nie tak problémov, ale zaujímavých situácií. Aby boli na to učiteľe pripravení, tak opäť je tu pestrá paleta toho, čo môžu využívať od manažmentu triedy, to znamená, ako viem s tým kolektívom pracovať, až po tému napríklad ADHD pre učiteľov, to znamená, máme tam rôzne aktivity, konkrétne aktivity, ako pracovať s takýmto typom žiakov, ktorí možno iným spôsobom stíhajú to vyučovanie za celým kolektívom v tej triede. Áno, ADHD pre učiteľov nie je kurz ADHD pre učiteľov, by sme ho dávali, ale je to o ADHD pre učiteľov, možno by sme ho mali lepšie nazvať, ale ako Miloš povedal, sú to kurzy, ktoré sú zamerané inkluzívne, to znamená hlavne na žiakov so špeciálne výchovno-vzdelávacími potrebami. A tam postupne pribúdajú nové a nové kurzy, momentálne finalizujeme aj kurz poruchy autistického spektra, ktorý bude v tomto smere, myslím, veľmi zaujímavý. Ďalšou kategóriou sú kurzy, ktoré sú zamerané na také širšie kompetencie učiteľa, aj didaktické, aj ale iné. Tu by som napríklad vybral Cosmix Lab, ktorý je o projektovom vyučovaní napríklad, vzdelávací portál Wiki, ktorý je zameraný na digitálne zručnosti učiteľa, fenomény sveta, človek alebo peniaze, ktoré sú zamerané na výučbu medzipredmetovú a tak ďalej. Čiže opäť kurzy, ktoré smerujú aj k voľne využívaným materiálom, ako napríklad na portáli Wiki, ktoré majú všetci učitelia bezplatne, alebo k materiálom, ktoré priamo súvisia s tým predplatným, to znamená fenomény sveta a Cosmix sa dostanete, ak budete mať predplatné a logicky sa učitelia môžu na akadémii vzdelať smerom k tomu, ako to v tej triede reálne aj využívať, čiže je to vzájomne také komplementárne.
No a zároveň si myslíme, že všetky tieto kurzy nie sú známky toho, že čo bude požadovať kurikulárna reforma od našich učiteľov, od našich škôl. Takže tu by sa dalo povedať, že v každom tom kurze si ten učiteľský kolektív nájde tú svoju cestičku, ako to vyučovanie posunúť tak, aby boli splnené tie požiadavky tej našej reformy, ktorá nás očakáva, ktorá nás čaká. Ak by sme sa ale na akadémiu pozreli očami rôznych čísel, tak ono sa možno zdá, že 32 kurzov nie je až také veľké číslo, ale keď to pretavíme do nejakých materiálov, ktoré sú v rámci tých kurzov pripravené, tak tam učitelia nájdú 422 videí, to sú tie videá, kde odborníci sprístupňujú danú tému. Ďalej tam máme takmer 400 e-bookov, to znamená tých elektronických zošitov, ktoré tie témy troška rozvádzajú do väčšej miery podrobnosti, do väčšieho detailu, alebo snažia sa tak komplexne uchopiť to, čo bolo povedané v tom videu. Tam si opäť učiteľe nájdu niečo nové. No a posledným tým číslom je číslo 102, ktoré sme tu teraz zozbierali, a 102 to sú práve tie scenáre pre okamžité použitie v triede, ktoré učitelia si môžu poprezerať, zvoliť si, ktoré sú pre nich také najpriťažlivejšie, alebo z pohľadu tých očí žiakov, že toto sú zvládnutelné aktivity a vie ich použiť v praxi takmer okamžite. Ja by som chcel upriamiť vašu pozornosť opäť na Q&A. Vy ste tam spočiatku písali otázky ohľadom toho chatu a zvuku. Ten chat už bol sprístupnený, samozrejme. Skúste nám tam napísať nejaké dotazy, ktoré máte buď v akadémii, alebo k tomu príspevku, alebo len tak všeobecne. Zodpovieme na ne na záver tohoto webinára. Čiže vidíte, že tou kvantitou je to pomerne obsiahle. Samozrejme, my pripravujeme aj nové kurzy stále, ako som už povedal, pripravujeme hneď niekoľko. Pripravujeme poruchy autistického spektra, pripravujeme kurz o tvorbe mentálnych map, pripravujeme kurz o prevencii sexuálneho násilia, pripravujeme ďalší kurz o interaktívnych aktivitách materskej škole. Pripravujeme sériu kurzov, o ktorú nebudem prezrázať ešte, lebo si o niekoľko slajdov o nej povieme viac, ale tam pripravujeme asi 10 takých kurzov ďalších. Čiže aj keď si preplatíte akadémiu teraz, tak to číslo 32 sa za ten rok zvýši určite vysoko na 40. Takže bude tam tých kurzov stále viac a viac, aby učitelia mali možnosť viac sledovať, ale už teraz, ak máte aktualizačného vzdelávania 10 hodín, tak to hravo naplníte 2, maximálne 3 kurzami a učiteľia potom môžu študovať ďalej vlastne toto vzdelávanie. A zároveň to má takú pridanú hodnotu v tom, že vy ako riaditeľ viete rozhodnúť, že tieto 2 kurzy sú pre nás povinné, toto je pre nás aktualizačné, alebo dáte tým učiteľom slobodu a voľnosť. Tu už vidíte, aké typy vzdelávania môžete realizovať cez EduLab Akadémiu. Tak v prvom rade, keďže EduLab je poskytovateľ aj inovačného vzdelávania, je to aktualizačné vzdelávanie, takže môžete ľubovoľne využiť tie kurzy na aktualizačné vzdelávanie. Tam sú rôzne metódy, ako škola k tomu prístupuje, alebo stratégie. Niekedy dá voľnú ruku učiteľom, že si môžu vybrať z celej ponuky tie kurzy, alebo predpíše rôznym skupinám učiteľom alebo učiteľom ako celku, že budú študovať tieto a tieto kurzy podľa toho, ako vedenie školy mieni rozvíjať kompetencie pedagogického a odborného zboru. Čiže tie prístupy sú rôzne. Samozrejme je to aj adaptačné vzdelávanie, kde noví učiteľ alebo prichádzajúci sa môžu vzdelávať ľubovoľne dlho na EduLab Akadémii. Máme učiteľov aj, ktorí sa vzdelávajú nad rámec toho aktualizačného vzdelávania. Práve takých je strašne veľa. My sme minulý rok vydali nad 10 000 certifikátov k EduLab Akadémii, takže učitelia sú aj takí, ktorí si naštudujú tie kurzy, ktoré sú povinné v tom aktualizačnom, ale potom robia aj nadprácu, pretože ich to z nejakých dôvodov zaujíma. Samozrejme vieme, že preto, lebo ich to baví, lebo tie kurzy sú zaujímavé. Áno, to sa dá povedať, že aj tí, ktorí z začiatku mali taký rešpekt voči tomu, tak sa potom rozbehli a naozaj je tam množstvo prejdených kurzov. Ale z pohľadu vás ako riaditeľ je možno zaujímavá ďalšia informácia, že v rámci toho predplatného celej tejto služby máte k dispozícii aj tzv. Správu o tom, akým spôsobom vaši učitelia napredujú. Čiže vy sa vlastne v rámci nejakej takejto informovanosti dozviete aj celkový stav za vašu školu, že aký kurz bol najobľúbenejší, ktorý bol najviac vlastne spustený učiteľmi, pri ktorom strávili najviac času. A na druhej strane máte aj informáciu konkrétnych učiteľov, že tento učiteľ začal a dokončil toto vzdelávanie, začal a ešte je na ceste v tomto kurze. Takýmto spôsobom máte podrobnejšie
podrobné informácie o tom, akým spôsobom tí učitelia sa vzdelávajú, dokonca aj akým smerom, či idú skôr po tých didaktických otázkach alebo otázkach zameraných na tú inklúziu. Máte tam predstavu aj o tom, koľko hodín nad tým strávia. No a samozrejme aj spätnou väzbou od žiakov budete vidieť, že tie scenáre, ak sa dostanú do praxe, tak to vyučovanie začne byť o niečo pestrejšie. Áno, a ako Miloš povedal, kľúčovou informáciou je ten čas aktualizačného vzdelávania. Pre nás to tam vidíte veľmi výrazne, by som povedal. No a my chystáme ešte aj ďalšiu novinku, že si budete môcť naplánovať vzdelávaciu cestu pre vašich zamestnancov, urobiť si vzdelávací program, aký budete chcieť, vyklikať si, akú sériu kurzov chcete, aby absolvovali, a budete potom presne vidieť priebeh toho ich vzdelávania, čiže takýto nejaký plánovač tam bude preto, aby ste vy ako vedenie školy mali pod kontrolou to vzdelávanie a vedeli tak usmerňovať ten rast odborných zamestnancov a aj to, kam chcete smerovať, keďže každá škola má nejakú víziu, nejakú predstavu, čo chce proste robiť, tak takýmto spôsobom to presne môžete manažovať bez nejakých väčších komplikácií. My aj na záver vieme vám pripraviť, ak budete chcieť, program aktualizačného vzdelávania, ktorý spolu teda s certifikátmi a týmto výkazom tvorí dokumentáciu k tomu celému, ktorú si vy vlastne založíte a máte tým pádom vypravené aktualizačné vzdelávanie. Dobre, ďakujem vám za otázky, ktoré sa začali sypať. To máme radosť, budeme mať na čo odpovedať. Kľudne píšte ďalej, ale medzi tým vám predstavím teda najaktuálnejší náš projekt, ktorým vstupujeme vlastne do toho sveta vzdelávania nielen učiteľov, ale aj riaditeľov, pretože na Slovensku je veľa organizácií, ktoré vzdelávajú učiteľov, ale pre vás ako vedenie škôl, nakoniec o ktorých závisí implementácia reformy aj to, kam tá škola bude smerovať, tak tých vzdelávacích kurzov nie je až tak veľa. A my máme ambíciu do tohoto vstúpiť a pripraviť vzdelávacie kurzy, ktoré budú určené priamo pre manažment teda školy, a je to projekt, ktorý pripravujeme spoločne so Združením základných škôl Slovenska a nazvali sme ho Mapa školského know-how. Ako z toho názvu už vyplýva, ide o mapovanie toho, čo skvelé už dnes na slovenských školách funguje, a aj nemusíme implementovať kurikulárnu reformu, lebo mnohí z vás na vašich školách robíte aktivity, ktoré sú aj nad rámec toho, čo dneska sa tvrdí, že je mimoriadne inovatívne vyučovanie v tej kurikulárnej reforme, a vy to pritom už robíte. A my chceme nájsť školy, s ktorými vieme pripraviť kurzy o ich reálnych činnostiach, ktorými sa vy ostatní môžete inšpirovať. To znamená, napríklad pripravujeme už niekoľko kurzov teraz, o ktorých môžem povedať. Je to veľmi pekný kurz o tom, ako funguje tím pre rozvoj školy na jednej škole, ako funguje podporný tím na inej škole. Chceme pripraviť kurz o fungovaní aj medzipredmetového vyučovania a ďalších tém, ktoré si vy potom môžete pozrieť, ale nie len ako nejaké hravé dvojminútové videjko o nejakej škole, ale reálny kurz, kde vám riaditeľ a učitelia povedia, ako to oni na svojej škole spravili. My samozrejme vieme, že nedá sa replikovať na 100% prístup z jednej školy do druhej, ale zároveň vieme, že sa viete inšpirovať a akoby adaptovať rôzne postupy a implementovať to proste u vás. Takže cieľom je inšpirovať sa vzájomne, ale nie len nejakými krátkými videjkami, ale reálnym kurzom vzdelávacím. A takýchto kurzov v prvej fáze projektu chceme mať 10. No a ich hlavnou charakteristikou je toto. Takže keďže budú na EduLab Akadémii, tak je to v podstate online formát, bude to prístupné kdekoľvek, odkiaľkoľvek. Ja len prizvukujem to, že zase by išlo o tú praktickosť, že niekde, kde niečo funguje, tak sa to posúva ďalej. Nebudú to nejaké teoretizovania, ale naozaj sa tam budeme snažiť dávať nejaké veci, aby sa to dalo podobný úspech zažiť aj na iných školách. Ďalšia vec, čo je taká pozitívna, že to bude určené primárne pre riaditeľov alebo riaditeľky škôl, alebo ten manažment tej školy, aby to vedeli rozhýbať. No a samozrejme chceme to pokryť tak plošne, aby
aby to, čo funguje na jednej škole, sa dozvedeli aj niekde inde, kde možno na to školenie nevedia tak prísť, ale takouto formou sa o tom vedia dozvedieť viacej, vedia si to rozbehnúť aj na vlastnej škole. No a z poslednou z týchto pozitív je taká všeobecná dostupnosť, to znamená, že pokiaľ máte k dispozícii toto predplatné, tak či to budete pozerať vy, alebo vaši učiteľia, opäť tam dochádza k novým myšlienkám, môžete sa vzájomne inšpirovať a posúvať ďalej na základe takýchto kurzov tohto projektu. A aby to celé dostalo nejaký pekný záver, tak tieto kurzy chceme zhmotniť do inovačného vzdelávania pre vás riaditeľov, aby ste mohli teda aj vy získať príspevok k vášmu platu, profesijný príspevok. Chceme, aby tie kurzy vlastne dohromady mali viac ako 50 hodín a keď ich absolvujete, stretneme sa niekde na nejakom peknom prostredí a získate na záver potom osvedčenie o inovačnom vzdelávaní. Samozrejme to gro bude prebiehať online, ale týmto bude špecifické, že to bude výhradne určené pre ako vedenie škôl, aby ste aj vy, riaditelia, mali konkrétne vzdelávanie, ktoré rozvinie vaše kompetencie. A okrem týchto kurzov, o ktorých sme tam hovorili, chceme tam dať aj kurzy, ktoré sú z iného prostredia, ktoré vytvárame aj v spolupráci s konzultantskou spoločnosťou Maxman Consultants, ktorá vlastne konzultuje veľké korporácie a robí pre nich vzdelávacie kurzy, ktoré sú na ten smer biznisovo orientované, ale množstvo z tých vecí sa dá využiť aj v školstve, pretože riaditeľ je jednoducho manažér s množstvom zamestnancov, so vzťahmi aj politickými, aj sociálnymi, s rodičmi, so žiakmi, so svojimi zamestnancami, riešite projekty, zveľaďovanie budovy a tak ďalej. Je to skôr manažerská než učiteľská práca. Je to multifunkčná, takže práve preto by sme chceli aj takýto typ vzdelávania tam dať, ktorý vám pomôže tieto dennodenné problémy riešiť a pomôže vám ich riešiť teda sebavedomo a aby ste na to boli pripravení. Takže to je inovačné vzdelávanie. No a týmto by som asi ukončil prvú časť z troch, tie druhé budú kratšie, nebojte sa, EduLab Akadémie, takže povedali sme si o tom, že prvá, tá najväčšia časť predplatného je EduLab Akadémia a kurzy, ktoré sa budú rozvíjať a na budúci rok, keď by platilo to vaše predplatné, tak ich tam bude ešte viac, ako je teraz, ale už dnes to nájdú učiteľe uspokojujúcu ponuku vzdelávania. Druhým takým balíkom, čo získate so vzdelávaním, sú vzdelávacie materiály. V tomto prípade sa rozprávame o materiáli pre prvý stupeň základných škôl COSMIX. No a vy v rámci predplatného získate nielen prístup na vzdelávací portál COSMIX, na ktorom sa nachádzajú tisícky materiálov pre prvý stupeň základných škôl. Len spomeniem naozaj viac ako 500 materiálov pre matematiku a slovenský jazyk, takže je tam naozaj veľmi zaujímavý materiál, ktorý môžete hneď využiť na interaktívnych tabulách vo vašich triedách. A okrem toho získate aj jeden projekt pre projektové vyučovanie COSMIX Lab pre prvý stupeň, čo je taký pekný štartovací balík aj k bádateľskému vyučovaniu, aj k vyučovaniu pomocou digitálnych technológií, čiže je to niečo, čo môže potešiť určite vašich žiakov. Ten portál COSMIX možno poznáte, možno nie, vyzerá takto. Nájdete tam množstvo materiálov, ako vidíte, z rôznych predmetov, či už to je podľa produktov, alebo podľa predmetov a napravované na EŽVP, môžete tam vyhľadávať materiály, môžete si samozrejme zdieľať tie materiály so žiakmi vo formou domácej úlohy, môžete si domáce úlohy vyhodnocovať, vidíte tam pekný prehľad, tu je aj tá slovenčina, o ktorej som vám hovoril, ktorá je unikátna, pretože to je na Slovensku vytvorený produkt, ktorý je presne šitý, tieto materiály konkrétne, ktoré vidíte pre potreby teda našich žiakov, kde oni môžu formou veľmi hravých interaktívnych aktivít si preveriť, čo z tej gramatickej zložky slovenského jazyka vedia. Je to určené na ten drill, na to precvičovanie,
rôznych gramatických pravidiel a tým základným pravidlom je, že sa striedajú tie aktivity, že to nie je stále to isté, ale tie interaktívne aktivity sú stále iné, sú hravé, so spätnou väzbou. Je to jednoducho materiál pre 21. storočie, ktoré môžete v triede využiť buď frontálne alebo individuálne. A nakoniec my o tom máme celý vzdelávací kurz, ktorý si vaši učitelia na akadémii môžu pozrieť. Takže CosMX je jednou z dvoch hlavných súčastí tej časti vzdelávacieho obsahu. Pre prvý stupeň a pre druhý stupeň odovzdávam žezlo Milošovi, vám predstaví fenomény sveta. Ďakujem. Áno, fenomény sveta sú určené pre učiteľov druhého stupňa. Je to opäť nejak tak bádateľsky orientované vyučovanie zamerané na to, že centrum pozornosti žiakov je nejaká téma, je nejaký fenomén, či už je to voda, vzduch, komunikácia, peniaze alebo človek, je v tomto prípade absolútne jedno. A je to tam obrátené tak opačne to vyučovanie alebo ten proces vyučovania takým spôsobom, že tie jednotlivé predmety, ktoré sú pre nás učiteľov nejakého geografa veľmi dôležité, tak tuto sú potlačené do úzadia a len nám pomáhajú odhalovať tú problematiku pre tých žiakov. Výbornou súčasťou fenoménov sveta je tzv. Videoknižnica, kde nájde učiteľ viac ako 630 videí od britskej spoločnosti BBC, s ktorou sa nám podarilo nadviazať veľmi, veľmi dobrú spoluprácu. My sme starostlivo vyberali jednotlivé také výstrižky z týchto krásnych dokumentárnych filmov, ktoré oni natáčajú po celom svete. Sú to videá, ktoré žiakom sprístupňujú nejaké informácie alebo vyvolávajú nejaké otázky. Sú to videá, ktoré sú z prírody, sú tam animácie napríklad z pohľadu z vesmíru, sú tam dobové historické nejaké dokumenty, ktoré môžu tých žiakov ako keby preniesť do iného obdobia. Jednoducho kvalita tých videí je výrazná a zase je to nejaký prvok do triedy, ktorý tých žiakov zaujme, pretože video v súčasnej dobe je pre tých žiakov veľké lákadlo a na to slúžia napríklad aj tie kurzy, o ktorých spomínal tuto kolega Janko v tej EduLab Akadémii, že sme pripravili 4 rôzne kurzy, ako učiť s videom, akým spôsobom ho používať v motivácii, pri porozumení, pri transformácii informácií alebo aj napríklad pri opakovaní. Čo sa týka samotných fenoménov sveta, tak vy v rámci predplatného máte k dispozícii jeden takýto vzdelávací balík, ktorý si vyberiete. V tomto prípade je to balík zameraný na fenomén človek, na túto tému. Ak sa pozrieme dovnútra toho balíka, tak výhodou týchto projektov, podobne ako u CosMX Labu, je v tom, že učiteľ dostáva v podstate všetko, čo potrebuje pre daný typ výučby. Sú to metodické materiály, ktoré my tak ľudovo nazývame kuchárske knihy, lebo naozaj to učiteľa predvedie od bodu A až po cieľ toho, ako chce dosiahnuť rôznymi aktivitami, ktoré má k dispozícii. Tie aktivity sú tam popísané. My si takú ukážku takejto metodickej príučky aj pozrieme. Ďalej tam máme rôzne interaktívne prvky. Ja som spomínal nádherné videá, my sme ku každému videu aj vyrábali spolu s našimi slovenskými učiteľmi interaktívne cvičenia, kde si tí žiaci overujú jednak svoju pozornosť, jednak veci, ktoré sa dozvedeli alebo naučili z videa. No a na pozadí toho všetkého je k dispozícii aj nejaká vzdelávacia hra, ktorá slúži ako motivácia pre tých žiakov. Tu sa už pozeráme na metodickú príručku, čiže tam má učiteľ k dispozícii naozaj všetko, čo potrebuje a je jedno, že ten učiteľ je napríklad slovenčinár a mal by vyučovať tému, ktorá je možno charakterom bližšie k tej geografii. Jednoducho všetky tie informácie, aj tú teóriu tu má k dispozícii, má tu všetky veci, ktoré si treba k danej aktivite pripraviť, to znamená nejaký digitálny materiál alebo nejaké doplnkové materiály k vytlačeniu, čiže už nestrácate čas nejakou tvorbou nejakých tabuliek alebo pracovných listov. Toto všetko je k dispozícii pre tých, ktorí sa pre takýto typ výučby rozhodnú. Poslednou charakteristikou, ktorú by som pri fenoménoch sveta asi povedal, je to, že učiteľ sa dostáva do takého úzadia, je tam nejakým sprievodcom a gro tej aktivity je prenesený na žiakov. Čiže oni sú tam tí, čo patrajú, ktorí syntetizujú, ktorí niečo tam vytvárajú, prezentujú. Tu sa už pozeráme na vzdelávací portál Fenomény sveta. Podobná funkcionalita ako aj na
na Cosmixe, čiže viete jednotlivé videá aj tým žiakom zasielať na nejakú skupinovú prácu alebo domácu prípravu, obratené vyučovanie. Všetky tie videá sú zoradené aj podľa fenoménov, to znamená podľa tých prvkov na základe vzdelávacích balíkov, ale tí učiteľia tam nájdú aj tú klasickú štruktúru, že idem tie videá prehliadať alebo spoznávať podľa napríklad predmetov, kde sa im rozroľuje nejaký ročník a jednotlivé tematické oblasti. Tam sa čím viac špecifikuje ten výber, tak tým ideme do konkrétnejších videí. Tuto si spúšťame video, ktoré o prílive, odlive. Opäť je to zdanlivo jednoduchá téma, ktorú geograf môže veľmi pekne povedať, ale samozrejme použitím takýchto ilustračných záberov tie deti majú z toho asi väčší zážitok. V rámci toho prehrávača vy si tam viete nastavovať aj nejakú kvalitu prehrávania. Samozrejme môžete pracovať so zvukom, že dáte im to prehrať bez zvuku alebo bez titulkov. Tie videá sú v anglickom pôvodnom jazyku, v angličtine, ale dajú sa zapnúť slovenské a anglické titulky, po prípade pre tie zdatnejšie deti alebo tie ročníky, ktoré už majú porozumenie v tomto jazyku, tak vypnúť aj tie titulky. Čiže tu už vidíte nejakú animáciu z toho vesmíru, čiže tie videá sú naozaj veľmi pekné, veľmi pestré. No a ako som už spomínal, tak každé to video je sprevádzané aj interaktívnym cvičením. Opäť sme sa snažili spolu s našimi autormi po celom Slovensku dať rôznu paletu takýchto interaktívnych materiálov, aby to nebolo na odpovede, teda otázka a distraktory ABC. Tie úlohy sa automaticky vyhodnocujú, čo zase šetrí čas tomu učiteľovi a vie potom analyzovať výsledky a nestráca čas nejakým opravovaním. Aby som to celé zhrnul, čo sme dneska s Milošom odprezentovali, EduLab Akadémia je predplatné, odpovedá na dve základné otázky. Ako učiť a s čím učiť? Ako učiť, to je tá časť EduLab Akadémie s viac ako 30 kurzami a je doplnená o predplatné portálu Cosmix a fenoménov sveta a samozrejme tie balíky, s ktorými môžete reálne v tej triede učiť a zažiť aj také učenie, a ktorému smeruje teda tá kurikulárna reforma. No a okrem toho všetkého je momentálne v ponuke taká akciová ponuka až do konca tohoto kalendárneho roka. Ak si objednáte to predplatne, tak si môžete k nemu vybrať aj jednu z takýchto pekných kabeliek od Diany Rodriguez, slovenskej návrhárky a tvorkyne takýchto pekných materiálov. Takže to je v zásade naša EduLab Akadémia a predstavenie toho, čo vám ponúkame a na čo môžete minúť príspevok, ktorý ste dostali. Možno len stručne k tomu príspevku, asi všetci viete, o čo ide na stránke ministerstva, je to popísané, je to veľmi zatiaľ stručne objasnené, na čo sa môže čerpať, samozrejme môžete ho čerpať aj na výukové portály a na vzdelávacie materiály onlineové, čiže aj na EduLab Akadémiu logicky. Prostriedky budú pripísané na váš účet alebo na účet zriaďovateľa, to som si nie celkom istý, lebo to nie je detailne vysvetlené. Pravdepodobne do konca novembra, čerpať to môžete až do konca, myslím, marca, ale každopádne, keď sa rozhodnete to čerpať až na budúci rok, tak tie prostriedky musíte preniesť z roka na rok, takže kvôli jednoduchosti čerpania asi by ste to mali ešte vyriešiť tento kalendárny rok. Takže to, akú výšku príspevku sme komunikovali vlastne, sme komunikovali aj v newsletteri, viete to nájsť potom aj na našej podstránke EduLab Akadémie k dotácii, alebo potom priamo na stránke Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Poďme na vaše otázky, ktorých tu je celkom slušné množstvo. Ideme od začiatku, nebudem odpovedať na tie, ktoré sa netýkajú EduLab Akadémie, ale iných produktov. Tie prosím vás smerujte na iných výrobcov alebo na iné spoločnosti, ktoré teda takéto produkty vyrábajú. My sa budeme venovať hlavne EduLab Akadémii. Prvá otázka, aký druh aktualizačného vzdelávania ponúkate, akýkoľvek chcete. Máte tam 32 kurzov, vykombinujte to ako chcete. Keď bude plánovač hotový, naplánujte kľudne aj 10 skupinám učiteľov 10 rôznych vzdelávacích programov. Je to na vás. Aktualizačné vzdelávanie realizuje škola, my ponúkame materiály, ktoré si môžete vykombinovať ľubovoľným spôsobom, takže naozaj môžete dať učiteľom naštudovať povinne jeden kurz alebo všetky, teda
do tých 10 hodín a potom je dať voľnú ruku, je to samozrejme len čisto na vás. Áno, toto je tá výhoda, že vy si to viete vyskladať sami z toho veľkého množstva týchto materiálov. Vy si môžete naplánovať dokonca aj na viac rokov dopredu a povedať svojim učiteľom, že toto je pre tento rok pre aktualizačné vzdelávanie povinnosť, pretože týmto smerom sa my ako škola chceme uberať. Kolegyňa sa pýta, ako je ponuka prospešná pre stredné odborné školy. Myslím si, že viac ako polovica kurzov na EdLab Akadémii je aplikovateľná aj na stredoškolské vyučovanie a určite tie, ktoré budú v tej časti o zdieľaní školského know-how, takže určite tam nájdete niečo aj pre stredné školy a podľa mňa fenomény sveta, ktoré sú ako vzdelávací materiál, síce pre druhý stupeň základných škôl, ale videá, ktoré sú z dospeláckých hraných dokumentárnych filmov sa dajú použiť kľudne od základnej školy až po vysokú školu. Takže tých 600, viac ako 630 videí kľudne viete použiť aj na strednej škole. Kolegyňa sa pýta, sme škola s vyučovacím jazykom maďarským, či sú vzdelávacie kurzy k dispozícii aj v maďarskom jazyku. Zatiaľ nie, zvažujeme doplnenie titulkov v maďarskom jazyku, ale ešte to nemáme hotové, keďže to nie je také jednoduché do tých videí vlastne pridať titulky v maďarčine, ale zvažujeme aj takúto možnosť. Ďalšia otázka už bude pre Miloša, alebo to nie je otázka, tu máme od pani Churíkovej informáciu, ktorá odporúča EdLab Akadémiu, pretože jej zamestnanci to využívajú a páči sa im to. Ďakujeme pani Churíkovej, našou klientkou a veľmi sa tešíme, že učitelia a učiteľky jej školy využívajú EdLab Akadémiu. Dobre, toto je dobrá otázka, Miloško. Každý kurz sa platí zvlášť, alebo to je za celý balík EdLab Akadémie? Áno, pokiaľ si objednáte predplatné, máte k dispozícii okrem EduLab Akadémiu, to znamená tých vzdelávacích kurzov, aj prístup k portálu Cosmix a k portálu Fenomény sveta a zároveň si môžete jeden z tých vzdelávacích badateľských projektov vybrať pre vašich učiteľov. Je predplatné s kurzami na 1 rok? Je predplatné s kurzami na 1 rok, to je zároveň aj odpoveď. Áno, od momentu zakúpenia je to 365 dní, čiže keď to kúpite, vieme sa dohodnúť tak, že to aktivujeme neskôr samozrejme, ale je to na 1 rok. Kalendárny, nie školský rok. Čiže by vám to, keby ste kúpili teraz, tak máte kurzy do 16. novembra 2024. Dobre, poďme sem, musím si to prečítať najprv, toto je dlhšie. Je tu otázka opäť podobná, že či sa platia tie kurzy zvlášť, alebo či sa platia paušálne. EdLab Akadémia predplatné, všetky kurzy pre všetkých učiteľov. Cosmix Lab, teda Cosmix portál pre všetkých učiteľov, všetkých žiakov a tým pádom aj všetky rodiny. Rovnako fenomény sveta. Všetci učitelia, všetci žiaci, všetky rodiny. To znamená, že tých prístupov je naozaj je to paušál, hej, ako Netflix, alebo Disney+, alebo HBO, môžete, je to ľubovoľný, všetko sa predplatí na nás. Kdekoľvek sa potom zatúlate v rámci týchto troch portálov, všetko je vám k dispozícii a dokážete to prehrať a otvoriť. Kolega sa pýta, ktoré aktualizačné vzdelávania by sme odporúčili pre stredné školy. Kľudne to PASCO, poruchy autistického spektra, ADHD, detská depresia bude aktuálna, prevencia sexuálneho násilia, učíme s videom, kritické myslenie, čítanie s porozumením, tímová spolupráca. Pýtame sa v škole séria 4 kurzov. Ako som povedal, viac ako polovica kurzov je určite vhodná aj pre stredné školy. Tak ono je tam taká, že momentálne je predpísaných, myslím, že 10 hodín aktualizačného vzdelávania a v podstate každý ten kurz má trvanie od nejakých 3, 4, 5 hodín, takže keď tam pospájate v rámci toho prehľadu tých kurzov nejaké 2-3 kurzy dohromady pre vašich kolegov alebo pre vašich učiteľov, tak máte splnenú tú požiadavku toho aktualizačného vzdelávania. Pani kolegyňa sa pýta, aká je cena inovačného vzdelávania. Pre riaditeľov bude to inovačné vzdelávanie v rámci predplatného. Pre učiteľov ešte nemáme inovačné vzdelávanie plošné, paušálne. Zvažujeme, ako to na budúci kalendárny rok sprístupníme. Ešte nie sme úplne rozhodnutí, ale každopádne to inovačné vzdelávanie, ak budete mať predplatné EdLab Akadémie, bude to pre vás bezplatné. Je to v rámci toho paušálu. Dobrý deň. Tak tuto je
či môžete využiť príspevok na edukačný software alebo vzdelávanie. Samozrejme môžete. Online vzdelávacie portály, ako je jasne písané dotácií, patria medzi tú kategóriu, ktorú je možné zaplatiť z týchto peňazí. Dobre. Pán kolega sa pýta, ktorý už má predplatné EduLab akadémie, ako skúste, prosím vás, mi napísať e-mail na jmachaj@edulab.sk alebo na akademia@edulab.sk. Dá sa to samozrejme urobiť, že sa preplatí ešte na rok, ak by ste chceli, teda od toho momentu, kedy vám skončí aktuálne predplatné. Napíšte mi e-mail, určite sa budeme vedieť nejakým spôsobom dohodnúť. Máme tu na veľa otázok, ktoré sa pýtajú, či si môžete kúpiť za to VR helmy, robotické ramená, 3D tlačiarne. Prosím vás, skúste si pozrieť tú stránku ministerstva školstva, tam je jasne napísané, ktoré typy materiálov a služieb si môžete kúpiť. Samozrejme, by sme boli radi, keby ste si kúpili aj EduLab akadémiu. Dobre, máme tu na opäť, či je to 365 dní, predplatné, či môže celá škola. Áno, toto je, Miloško, pre teba. Sú fenomény sveta aj pre prvý stupeň, sme malotriednou školou 1-4. No, ja si myslím, že veľa z tých videí by sa dalo využiť, ale samozrejme tam treba počítať aj s tou možno jazykovou bariérou, aj s tou obsahovou náročnosťou, že ten učiteľ, ktorý to chce použiť v tej triede pre tých menších žiačikov, tak naozaj by mal ten materiál poznať dopodrobná. Určite sú tam materiály, ktoré sú od 5. ročníka, to znamená pre tých štvrtákov šikovnejších, by to nemal byť problém ani takýto obsah prehrať. Ale to by som nechal na profesionálov učiteľov, nech to oni sami zvážia. Že, áno, je to asi na zváženie, určite sa dá pozrieť, neviem, či zvládnu tak rýchlo čítať tí žiaci, v 4. ročníku možno, ale každopádne Cosmix je veľmi bohatý pre tých rozhodnú. Som chcel doplniť, že na Cosmixe okrem interaktívnych lekcií, to znamená, kde žiaci niečo klikajú, spájajú, je aj množstvo videí a je tam aj určitá časť, ktoré sú vlastne tie detské videá BBC pre žiakov, takže tam nájde tiež učiteľ určité množstvo videí. Áno, a tam ste aj videli na našej stránke, že vlastne sme umožnili malotriedkam, sme znížili tú cenu, takže malotriedky majú možnosť zakúpiť si predplatné za 900 eur, potom je tá hranica ďalšia 1500 eur a potom je 2500 eur, čiže sú 3 vlastne hladiny toho, ako môžete si preplatiť EduLab akadémiu v rámci dotácie. Všetko nájdete na tej podstránke, ktorá je na dotáciu vlastne určená na stránke EduLab akadémie. My sme v podstate naplnili náš program, ak sme zodpovedali tie otázky. Ak sme náhodou niektoré otázky ešte nezodpovedali, tak kľudne nám napíšte alebo sa ozvíte, veľmi radi odpovieme na niečo, na čo odpoveď. Ešte sa to pýta pani kolegyňa, teraz prišla jedna otázočka, dve teda, či sú na našej stránke ukážky zadarmo. Áno, aj na Fenoménoch sveta, aj na Cosmixových sú zadarmo, aj na EduLab akadémii máte bezplatné kurzy. Urobte si účet, pozrite sa tam, urobte si názor a rozhodnite sa, takže sú tam aj ukážky. Ešte jedna otázka prišla, že máte záujem o vzdelávanie pre všetkých učiteľov školy, aká je cena balíka. Ako som už povedal, závisí to teda od veľkosti vašej školy. Môžem vám to aj teda presne povedať, ak máte o to záujem. Ak ste malotriedka do 99 žiakov, je to 900 eur. Ak ste malá škola do 200 žiakov, je to 1500 eur. Ak ste veľká škola na 200 žiakov, je to 2500 eur. Takže všetko toto, čo sme vám hovorili, obsah tých balíkov je rovnaký, líši sa to samozrejme tou cenou podľa veľkosti škôl, lebo každá škola má inú výšku tej dotácie. A pokiaľ by ste hľadali nejaké ďalšie informácie, tak prvé odpovede nájdete aj na stránke akademia.edu.sk. Nie, na titulnej stránke je vlastne dotácia podrobne vysvetlená, takže aj je tam podstránka, ktorá je na to určená, takže tam tie informácie určite nájdete. Dobre, ďakujem vám za pozornosť, sme radi, že sme tu toľky stretli, veríme, že sa vám EduLab akadémia bude páčiť, že zvážite jej nákup a ak áno, tak rovno môžete objednať cez stránku edulab.sk, akadémia edulab.sk alebo potom e-mailom treba napísať na akademia@edulab.sk a už to potom budeme ďalej riešiť cez našich kolegov obchodníkov. Ďakujem vám za pozornosť a prajeme vám pekný deň, všetko dobré. Do počutia, dovidenia.